pedagogická kariéra sa začala asi tak v septembri 1979 v dnešnom Veľkom Mederi, vtedy to bolo Čalovo. A nastúpil som do umeleckej školy, aby som tam učil výtvarnú výchovu. A v roku 1987 som nastúpil do vtedajšieho pionierského domu ako pracovník pre pionierov a obsadil som úsek estetickej výchovy. Po 2 rokoch mojej činnosti v tejto organizácii nastali spoločensko-politické zmeny a vtedajší riaditeľ Čiba Ondrej nám navrhoval, aby sme si všetci, čo pracujeme v pionierskom dome, aby našli sme si každý podľa svojho talentu a svojich schopností, svojej činnosti. Ja som sa rozhodol, že skúsim s takou špeciálnou činnosťou v oblasti výtvarnej výchovy a s keramickou činnosťou. V tom období to nebolo také jednoduché. Nedali sa kúpiť základné materiály, ako hlina, glazúry, náradia. Samozrejme, keramická pec to bolo vlastne ako utopia. Ale veci sa pohli tak dopredu, že už v roku 1992 som začal aktívne pracovať a vtedejší zástupca Palinkáš Károj bol v tom veľmi aktívny a presvedčil pána riaditeľa, že máme kúpiť tú pec. Tak pec sa kúpila od jedného slovenského výrobcu, veľmi dobrá, na tie podmienky. V detstve som sa venoval tzv. Sochárskej činnosti, ale to je úplne iná činnosť a keramika to je úplne iný odbor. Tak mal som rôzne počiatočné technické problémy, ale mal som jedno šťastie. Začali sa vždy vianočné trhy v našej vtedajšej budove, starej budove závodného klubu na Korzevielu Bartóka, tam sme vtedy sídlili a zoznámil som sa s mladým keramikom Ištvánom Alfeldym. Prišiel som k nemu na konzultácie, poučil ma o základných veciach. Samozrejme, tá keramická hlina má úplne iné vlastnosti ako sochárska hlina. Trošku aj ma vyškolil, stali sme sa priateľmi. A od tej doby sa veci tak vyvinuli s pánom Alfeldym, že ja už som tedy od tej doby, čo s ním mám kontakt, nikdy som nemal nedostatok. Ani v materiáloch, ani v odborných radách. Takže do dneska s ním spolupracujem, sme priatelia a dá sa povedať, že bez pána Alfeldyho by sa keramická činnosť v Dunajskej Strede veľmi ťažko ujala. Je to dosť známa populárna činnosť, hlavne medzi deťmi a aj medzi dospelými. Vykonávame prakticky voľnočasové aktivity. Sú to aktivity, ktoré sú po vyučovaní. Je to pre deti taká príjemné rozptýlenie, ale za tým príjemným rozptýlením je veľmi veľa vážnych pedagogických zámerov. Vedia tvorivo správať a veľmi to podporuje detskú tvorivosť. Nie v tom formálnom zmysle, ale deti lepšie chápu matematické moduly, lepšie chápu fyzikálne vlastnosti materiálov. Trošku zabrdneme do chémie, lebo glazúry to sú vlastne oxidy kysličníkov, rôzne iné materiály špeciálne, ktorými sa deti vôbec ako nestretávajú, ani verejnosť. To sú veľmi úzko profilované a špeciálne materiály, ktoré len úzky profil odborníkov používa. Takže z tých detí potom vychádzajú aj takí ľudia, že tie malé deti chodia ku mne a potom prídu a že chcú ísť na tú umeleckú školu, tak ich pripravujem aj na umelecké školy, aj stredné, aj vysoké. A div sa svete, čo ma tak veľmi tak verej predstavci, že sú aj takí študenti, ktorí sú aj úspešní. Jedno dievča je reštaurátorka a podľa jej slov, že keby nebola bývala, chodila ku mne, tak ona by nevedela, čo zo sebou, že tu objavila vlastne svoje povolanie. Čo sa mňa osobného života týka, tak som ženatý, šťastne a manželkou máme 2 dcéry a jednu dcérku máme vlastne ako postihnutú, žije s nami a druhá žije v Bratislave. Spolupráca so Svetovým strediskom v Dunajskej Strede prebieha takým spôsobom, že ma vždy požiadajú o spoluprácu. Jedná sa o výtvarnú súťaž Farebný svet Rómov a porotujeme ich práce, hodnotíme na výstavu a ocenené práce. Tak táto spolupráca so Svetou je veľmi
taká príjemná. Okrem toho, ja som sa v minulosti chystal na umeleckú činnosť, na sochárskú činnosť, tak som niektoré veci aj robila takého charakteru ako sochárske niečo. Jeden pán, bol to predseda rodičovského združenia, poprosil, či neurobím jednu podobizeň jednoho pána, ktorého som už pomene už poznal a volal sa Ladislav Dubrava a rodilo sa na úzke, že Dunajsko-Stredské slovenské gymnázium bude niesť jeho meno. Som zistil teda, že vlastne pani Dubravo sa poznáme aj so synmi a pokúšal som sa jeho portrét napodobniť, nešlo to veľmi, lebo som napodobňoval vlastne ich synov. Potom som si vyžiadal nejaké fotografie, no a to boli fotografie z začiatok 60 rokov, proste čierno-biele fotografie, bolo to veľký problém. Podľa fotografie robiť plastiku, ale tak nejak sme to zvládli. Keď som vždy niečo urobil, tak najstaršieho syna som sa pýtal, Marian, pozri sa na otca. Že ešte to nie je ono. Dobre, príde o týždeň. Tak takto išli tieto veci, však aj humor bol okolo toho. A potom raz jedného pekného dňa v sobotu do obedu prišiel na konzultácie, vošiel do bytu, uvidel hlavu z hliny urobenú. Áno, to je ono. Tak hovorím, tak som, dobre, obstál som. No. Mám ešte jednu prácu, čo som robil v Trhovej Hradskej, Jožefa Attilu. Tam ma to tiež tak potešilo, že tiež som to robil prakticky z jednej fotografie. Tam mi výrade pomohol pán Zirig Arpád. Poskytol mi velice vzácne informácie o Jožefovi Attilovi. Môžem povedať, že bol mojím osobným konzultantom v tejto otázke. Pri tom Jožefovi Attilovi sa mi páči to a teší ma to, že oni majú družbu s jednou maďarskou školou, tak ma dali pozdraviť, že tak dobrého Attilu ešte nevideli, Jožefa.